Všetkých vítam, som veľmi rada, že ste prišli v takomto hojnom počte a že nám teda aj vyšlo počasie, takže sme to nemuseli nikam presúvať. No, ale takto na začiatok by som rada najskôr pozvala medzi nás nášho riaditeľa Mestskej knižnice Tomáša Štefeka, ktorý by vám rád povedal niekoľko slov. Nech sa páči. Děkuju, Mirka. Mirka, myslíte, že můžu po česky? Ano. Budete mi rozumět po česky? Ano. Však prečo nie? Dobře. Kdo tady rád kreslí a maluje? I dospělí můžete. Kdo rád vytvoří nějaký komiks? Kdo rád fotí, dělá video? Kdo rád něco píše? Tady je to samý tvořivý člověk. Já vás za to všechny obrovským způsobem obdivuju, protože to chce... Než prejdeme k samotnému vyhláseniu, teda víťazov, tak ešte by som vám povedala zo pár zaujímavostí. Napríklad, že sa tento rok prihlásilo cez 200 detí do tejto našej súťaže, takže konkurencia bola veľká. Takže ja vlastne už teraz gratulujem vám všetkým, že ste sa teda umiestnili a veľmi sa teším, že o túto súťaž stále záujem. No a súťažilo sa... By som sa chcel pridať k tomu, čo povedal pán riaditeľ, že je síce dôležité, že všetci radi kreslíte, vytvárate, ale A, B, vytvárne potreby pre tých, ktorí sa radi maľujú alebo radi maľujú. Organizátor zážitkového maľovania svoju cenu. Toto si ty. Však Ema Katerňák. Potlesk pre Emu. Druhé. Ako vyzerá, keď 3 dievčatá kreslia komiks? Vyzerá to tak, že dohodne sa... Šimon Klementis. A dávaj si pozor na budúce prískoku, dobre? Dobre. Budeš kresliť aj o bicykle, nejaký komiks? To je vedúci komiksovej skupiny. Dobrý deň. Dobrý, takže ty si vedúca. A ako sa ti podarilo týchto dvoch donútiť, aby ste spolu kreslili? Celá skupina. Gratulácie. Nech sa páči. A máme tu pred chvíľou s komiksom. Áno, bolo. A teda, ty si robila aj video, aj komiks? Áno. Môžem zobrať aj sám, alebo čo? Ty mi vieš povedať? Nie. No tak, ale ty určite budeš vedieť. V kategórii video. A tu sa nedajú popliesť. Gratulujeme vám všetkým a pozor. Takže celá skupinka a prichádza aj vedúca celej skupinky. Ako ste sa vôbec dostali k tomu, že budete točiť video? Veľmi spontánne. Odpovedala na 100%. Maxim, ty si čo kreslil? Bratislavu starú, keď bola ešte kedysi dávno. Keď ty si ešte bola stará, taká zvráskavená, stará, tá bola Bratislava. A páčila sa ti? Aj áno. Sú pre teba. Nech sa páči, môžeš sa pokloniť za tu a môžeš presne si odniesť svoje výtvarné potreby na miesto. Kategória 9-11 rokov. V takomto veku, že aby som si nevedel predstaviť, že by ma niekto nútil kresliť. Nikto. Ja som tak sama. Ty si tak sama si kreslila a ty? Ja tiež. No, perfektne. A čo ste kreslili? Si o cenu za kreslenie. Čo si kreslil, maľoval? Ja si neviem spomenúť. Nevieš si spomenúť, ale možno keď otočíme panel, tam uvidíme pravdepodobne tvoju prácu, tak si spomenieš, nie? Áno. A tak mimochodom, rád vôbec kreslíš? Určite. Výborne. Ty si spomenula, čo by si kreslila? Bratislavovú praveku. A ako to vyzeralo? No, bol tam šablozubý tiger, ktorý napádal jelňa.
A kde bol praveký mestský policajt? Nikde. No tak možno bol chlpatý a poriadne sa iba pozeral. Takže nech sa páči, možno tu máte v týchto nejaké kresliace potreby pre vás, ktorí ste vyhrali 2. miesto v kategórii výtvarných pác. A to v kategórii 9 až 11 rokov za kreslenie, maľovanie. Iný papierový sáčok, v ktorom sú všelijaké iné ceny. 2 dievčatá, nech sa páči, ja viem, že to komplikuje. Berte si ceny. Gratulujem. A poslednými odmenenými teda... Pamätáš si, už sa musím tak, čo si ty vytvárala? Hej. Ale no už takto prosím potlesk, toto si už iba táto odpoveď ma tak uspokojí. Cinákovú a Olivera Gažáreka. Ale toto je literárna práca, takže si to nemohla. Sice Zoe Agoč získava 3. cenu v kategórii 9 až 11 rokov. A pozor, jeho prácu po skončení. Však nech sa páči, 1. miesto pre Elišku Matulovú. Kategórii dali Nikole Talandovej 3. cenu. Pravdepodobne už skúsená písateľka poviedok, literárnych prác. No, približne, hej. Ale ja stále nechápem, jak dostanem prvé miesto. Víťazky nás ale určite presvedčí, že musíme si prečítať jej poviedku. Veľký potlesk, ja vám všetkým ďakujem. Takže nech sa páči, nebudem vás už viac vyrušovať, aby ste si mohli prečítať, pozrieť obrázky. Ja vám všetkým ďakujem Mestskej knižnice, že vytvorila takúto peknú akciu a niekedy, možno o rok zase dovidenia. Kreslite a píšte a natáčajte videá. Ďakujem. Riaditeľka na odchod, počuješ to pošlo? Neviem, čo sa jestli. Potrebujeme si dať selfiečko. Kiki je kde? Kiki bola, že ide na dámu. Poď, ideme. Toto sa mi ľúbi z prvého. Ty ľúbiš také tie farby, také čierne. Je úplne jedno. Ale nie zasa všetko. Ideme. Robert si. Krásne, dovidenia. Odnesem ho na... Počkaj, mám. Dáme dobre. Poďte.